Ja som sa narodila v Nitre. Moji rodičia obidvaja pracovali na tejto univerzite a teda od detstva som sa v týchto priestoroch nachádzala. A musím povedať, že už ako dieťa som, aj keď som teda nevedela tú podstatu, ale vnímala som tie priestory úplne inak ako iné priestory, ktoré som bývala. A bolo to pre mňa výnimočné. Pán architekt študoval na Slovenskej technickej univerzite v Bratislave. Študoval architektúru a staviteľstvo. Už počas štúdia sa dostal do styku s projektami školských stavieb. Po skončení školy pôsobil v stavoprojekte. Tam sa stretol s pánom architektom Miňovským a teda tiež to bolo v ateliéri, ktorý sa venoval školským stavbám. V roku 1956 sa zúčastnili takej súťaže práve o projekt na vtedy Vysokú školu poľnohospodársku. Tú súťaž práve vyhrali dedeček s Miňovským. V roku 1956 vlastne vyhrali súťaž, už to bol taký pavilónový typ univerzitného alebo vysokoškolského komplexu, ale vlastne bol umiestnený úplne niekde inde v rámci Nitry. No a architekti ale sami neboli s tým stotožnení, s tou lokalitou, pretože boli takí vizionári a veľmi správne predpokladali, že poľnohospodárska univerzita v Nitre pravdepodobne rokmi nadobudne veľký význam a teda bude mať tendenciu rásť. A v podstate oni si teda vytipovali tzv. Staré letisko. Treba povedať, že vlastne Nitra ako mesto do toho obdobia sa formovala len na pravej strane koryta rieky Nitry. Tá škola tu bola ako to prvé a preniesla ten urbanistický rozvoj akoby na druhú stranu rieky. No a architekti tak mali nejaké pnutie, takže sa rozhodli každý urobiť ten projekt už na túto lokalitu akoby sami. Tú verziu potom teda schvaľovali príslušné orgány alebo hodnotili príslušné orgány a rozhodli sa pre verziu pána architekta dedečka. A samozrejme na nej teda potom pracovali spolu. To bolo v roku 59, ale v roku 1960 pán architekt Miňovský zahynul. Ten pôvodný komplex tvorí niekoľko navzájom spojených objektov, ale teda do pôvodného komplexu patrili aj ďalšie objekty. Tie navzájom spojené sú dnes aj súčasťou pamiatkovej ochrany. Nachádzame sa v aule, v tom ústrednom priestore. Je to vlastne šošovka. Je zdvihnutá nad hlavným foaje. Jej zastropenie je prostredníctvom takýchto sférických trojuholníkov, čo v čase, keď vlastne vznikala, tak naozaj teda bol počin mimoriadny. Pán architekt Dedeček mnohokrát spomína, že síce on je tým autorom, ale bez komunikácie a spolupráce s inými ľuďmi by ani nebolo možné o niečom takomto uvažovať. Takže vyzdvihujeme na statikov, ktorí rátali vednenie, vďaka ktorému to zastropenie vznikalo. Aula má priemer 36 metrov a vlastne stabilne je tu 600 miest. To zariadenie je pôvodné. Aj teda ten mobiliár, sedačky sú pôvodné. Aula mala tú vzduchotechniku, čiže aj po tejto technickej stránke to bolo veľmi dôvtipne urobené. Čiže vzduchotechnika zabezpečovala kúrenie. Samozrejme, to už funkčné nie je. Na tým pódium vidíte tú vzduchotechniku a tie prieduchy, ktoré zabezpečovali aj to vetranie. Aula mala premietaciu plochu v čase vzniku, ktorá už dnes teda tiež nie je funkčná, je tam tá tapiséria. Aula vlastne dnes, tak ako vždy, bola tým ústredným bodom určeným na akademické slávnosti, akademické podujatia. Boli obdobia, keď tu prebiehali konferencie.
Náš areál, náš komplex je naozaj mimoriadnou architektúrou, svedčia o tom rôzne ceny, ocenenia. To už aj bežný divák vie, lebo to bolo x-krát spomínané, ale treba povedať, že nielen architektonicky, ale aj stavebne, technicky, z hľadiska konštrukcie je komplex SPU mimoriadne zaujímavý. Aula, na ktorú sú napojené, alebo pod ňou sa teda nachádza hlavné foaje, ktoré je aj tým reprezentatívnym, zároveň aj vstupným priestorom, takým tým hlavným komunikačným bodom. V tom foaje vstúpite a nepotrebujete žiadnu výzdobu na stenách, pretože to je presklené zo všetkých strán a vlastne tá kulisa sa vlastne mení počas celého roka. Dá sa povedať, že od toho hlavného vstupu na ľavej strane sa nachádza pavilón E, to je taký rektorátny administratívny pavilón, ktorý teda aj v čase vzniku bol priestorom práve na tieto, určený na tieto funkcie. Na pravej strane od auly, od hlavného vstupu, teda sa nachádzajú tri pavilóny, ktoré sú postavené kolmo na spojovaciu chodbu. Sú to pavilóny A, Z, T, ktoré sa aj v čase vzniku vlastne takto označovali, pretože to bol pavilón agronomický, zootechnický a technický. Na ne sú, teda sú napojené aj prednáškové sály, ktoré sú veľmi efektne, čo sa týka aj hmôt, vlastne napojené na tú komunikáciu. Samozrejme, že sú aj kapacitne oddelené a veľmi dobre a vhodne dotvárajú celý ten komplex. Typologicky sú veľmi dobre riešené tie jednotlivé objekty tých pavilónov, kde sú pracoviská, učebne, laboratória. Je to proste trojtrakt, v strede chodba, čo by u niekoho vyvolalo ako zlé riešenie, ale tá chodba je dlhá a nebola tmavá, teraz už je, hej, lebo si to tie pracoviská tam prispôsobovali, ale vlastne chodba bola prepojená s laboratóriami a s učebňami presklenými vitrínami, v rámci ktorých napríklad na tej chémii boli znázornené rôzne väzby tých chemických prvkov a zlúčenín. Pán architekt sa dožil fakt vysokého veku. Zaujímavé je to, že náš areál vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatku bol v čase ešte života pána architekta. To si myslím, že bolo v histórii poprvýkrát, potom už bolo viacej tých objektov. Treba povedať, že vďaka tomu, že škola, univerzita nikdy nemala peniaze na zvyš, tak sa tu neudiali žiadne veľké zmeny a ten komplex sa zachoval.